Zhruba pred pol rokom sme sa stretli v obci Omšenie a diskutovali sme a pozreli sme si... No tu som sa zamotal. Dobre, tak ešte raz. Ty ideš zarobiť ten dokument? Áno. To k Silvestru chystá. Sorry. Ty musíš. Niekto tam je? Aha. Ja poviem to s tou čertovinou. Dobre. Ste katastrofy. Zdraví očia. Som ti to vravila, ty senilný dedo. Pam, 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 pam. Na futbalovom ihrisku v Košeckom Podhradí neobsadili. Futbalové ihrisko... Môžem, skúška len, čo to robí so zvukom. Ide hore-dole? Covidová doba neumožňuje... Prečo spievam? Akákoľvek škola je veľmi dôležitá v živote každého jedného študenta. Ale šikovný študent je veľmi dôležitý aj je... A šikovný študent je dôležitý aj pre samosprávu. A práve takýchto šikovných študentov ocenil aj primátor. Boj s plastovými výrobkami vypukol. Od 1. decembra 2021 začína platiť novela. Začala. Pre pána Jana, áno, veď už to bude sa. Prepáč, môžem ísť znova? No. Áno. Po minuloročnom úspechu, keď do ulic Košice vyrazil Mikuláš na koči, tentokrát opäť vyrazil na túto trasu, ale tentokrát. Máme tesne po benefičnom koncerte, ktorý pomôže určite deťom v Košeckom Podhradí, tak aké máte z toho pocity? V Košeckom Podhradí, no. Áno. A to ani nie. Si moc z boku. Nedávaj ma na bok. Rozhodnutie padlo a Trenčín vyšiel ako víťaz a v roku 2026 bude spolu s fínskym mestom Oulu Dobre, idem znova. Všetko znova. Trenčianske Teplice podporovali kandidatúru Trenčína už od začiatku, veď to je projekt, ktorý... A čo sa kača pomýli? Zhruba pred pol rokom sme vás informovali v obci Omšenie o rôznych investíciách, ktoré... Prípravy boli tak ako každý rok na tú pravidelnú prevádzku. Jediný rozdiel bol v tom, že táto prevádzka začína vlastne o mesiac skôr. Čiže tento rok bude štvormesačná prevádzka a počkáme ešte. Áno. No tak hlas už. Festival ľudových remesiel v Trenčianskych Tepliciach má už dlhoročnú tradíciu. Tento rok sa už po 18. krát stretli desiatky stankárov na kúpeľnom námestí. Teraz mi povedzte, kde sa nachádzame. Momentálne sa nachádzame na námestí. V akom meste? V Trenčianskych Tepliciach. A aké je dnes počasie? Vynikajúce, slnečné, krásne podujatie. Kde všade ste dnes boli? Takto je to aj v Novej Dubnici pri dnešnom čistení svojho okolia v meste Novej Dubnici. Takto je to aj v Novej Dubnici dnes pri čistení si svojho okolia. Nakloň. Nakloň. Ešte. Trenčianske Teplice hostia opäť pestrú paletu umelcov rôzneho zamerania. Ďalším cvičiacim na taktickom cvičení sú aj dobrovoľní hasiči z obce. Späť, hasiči. Vypnem vysielačku pre istotu? Nie, to nevadí. To je autentické. Presne tak. No, daj. Tak čo ako som... Niečo pýtať, tak môžeš, kľudne. Už ja to začal baviť. A prečo sa pozerá na svetlo, keď sa mám dole pozerať? Nežmúrim. Zle ešte raz.
Čo? Nie je tam počuť hen ten tú chladničku? To je jedno. To je jedno, dobre. Ide to? Áno. Som krásny. Treškári, otvorte. Ona búcha raz a tam druhá ozvená. Bum, bum. Okno, no, cez okno neprejdeme, to sme si sami. Cez komín ani nehovorím, tam je aj mreža, kdeže ja by som prešiel cez komín, však asi ani ty. Počkaj, kde sme, počkaj, ešte raz stávame. Kde sme vlastne skončili tam? Na ministerstve. Sme prišli. Vyskúšam to otvoriť ja svojou berlou. A nejde to! Čo sa to zaseklo? Vyskúšam to otvoriť ja svojou berlou. To bolo za rýchlo. Ula, super. Čo sa tam počí? Jeď. Anielik, teraz vypustíme čertiska, uviažeme ich na reťaz a odpracujeme ich do tých kúpeľov. Nech sa trošku vyčistia. Poďme na to. Teraz vypustíme čertiska, uviažeme ich na reťaz a pôjdeme s nimi do kúpeľu. Tak toto nejde do mce, Matele. No, teraz budem mať bakulu v tvoji, anjo. To je Bela. Ty bakula. Pohodi, ideme.